emócií. Všetko, čo vo vás vyvoláva strach, stres, úzkosť, depresie. Či sú to médiá rôzneho druhu, televízory, správy, články, internet. Treba to vypnúť a sústrediť sa na tlkot srdca a dých. Zosúladiť dých s tlkotom svojho srdca. Ešte raz zosúladiť dých s tlkotom svojho srdca. Štvrtá dimenzia, ktorá sa snaží vás prebudiť do strieborného veku a uvedomenia si toho, sa o tom nezmienila. Kto na to sám nevie prísť, toto je nutnosť. Étery sú informácie pravdivé, ktoré si načítavame mnohí cez channeling alebo neustály tok, a to je tá 6. dimenzia. Ja už, áno. A toto je nutnosť povedať, takže všetká toxicita informácií vypnúť, nevnímať, nečítať. Všetko je klamstvo. Všetko, čo s vami nerezonuje, čo vyvoláva negatívne pocity, vypnúť, sústrediť sa na tlkot svojho srdca. Jednoznačne. Vy si tvoríte realitu, vy si tvoríte zem a novú zem, mier taký, aký chcete. Vy, ľudia, ktorí smerujeme do kvetu života, do pravdy, lásky, harmónie, mieru. Jedine my to môžeme zmeniť. Nikto druhý to za nás neurobí. Ani o tom sa 4. dimenzia nezmenila. Jeho alebo jej účelom je postavil sa do role klamstva. Zámerného, aby ste sa prebrali. Je to kruté, ani mne sa to nepáči, ale je to proste tak. Vaše prebudenie je na vás, v ľuďoch, s láskou a svetlom. Nech sa pravda vo vás objavuje sama, aby ste rozkvitli v lotosový kvet. Krásny čas.